Čaute, tu je Egon. Táto skromná kôpka je to, čo som si pripravil a zbalil na 3-týždňový trip do Ázie, do Thajska, Kambodže a Malajzie. Takže skúsim to tu trošku odprezentovať, že čo mám, a potom, keď sa vrátim, tak dám vedieť, že či to stačí. Chcel som skúsiť tento trip spraviť taký nejaký čo najviac light, takže pôjdem len s malým ruksačikom, to je nejaké 27 litrové niečo. V prvom rade si beriem ľahučký noteboočík. Nie je to žiadna výkonná sviňa, ale čo to zvládne a sem tam si na nej niečo pozriem a zahrám. K elektronike tu mám všetky možné nabíjačky, káble na pripojenie foťáku. Jedna taká šikovná vec je takýto univerzálny adaptér, ktorý sa dá rôznym spôsobom použiť na rôzne typy zásuviek. Myslím, že v Thajsku by malo byť toto, v Malajzii toto a v Kambodži je neznáme, čo sa používa, na internete som to ani nenašiel. Takže tu je všetko, čo sa týka elektroniky. No samozrejme doklady, tieto veci, na to budem používať obal na fotoaparát, ktorým to teraz točím, takže ho neviem odprezentovať. Takisto mám maličký prenosný statív, ktorý sa mi sem tiež zmestí a tam budem nosiť aj doklady, lebo však tie potrebujem mať stále so sebou. Plus telefón, plus sluchadlá, náhradné sluchadlá mám ešte tu. Takisto som si tam dal USB kľúč, na ktorý si budem kopírovať fotky, keby náhodou sa niečo stalo s notebookom alebo s foťakom. No, čo sa týka oblečenia, tak mám jedno oblečenie tu, čo si dávam na seba. Idem v zime, ale tam bude 30 stupňov, takže teplé veci si dávam na seba. A tam ich asi už moc používať nebudem. A na ďalšie použitie tu mám spodné prádlo, ešte jeden kus. To je nejaké také super špeciálne, ktoré sa asi za 3 hodiny uschne, keď sa v umývadle len tak treperie. To isté ponožky ešte jedny tu mám, jedny budem mať na sebe, jedny mám do zálohy. To sú icebreakery, nejaké z merino vlny, nesmrdia, rýchlo sa sušia a sú príjemné, keď sú vlhké. Z toho istého materiálu mám jedno tričko. Nie je to nejaký zázrak, ale dá sa rýchlo oprať a tiež by nemalo nejak zasmradnúť. Potom ešte ďalšie 2 trička a jedny plavky, ktoré sa dajú použiť aj ako trenky. A jedny tiež ešte nejaké kraťasy náhradné. Čiže toto by mi malo podľa mojej naivnej predstavy stačiť na 26-dňový pobyt v juhovýchodnej Ázii. A uvidíme v praxi, ako sa to osvedčí a či... No, asi si tam na seba nič nekúpim, keďže mám asi dvojnásobnú výšku a dvojnásobnú hmotnosť oproti domácemu obyvateľstvu. Takáto šikovná vec, čo som si k tomu kúpil, to sú vákuové sáčky, ale také, ku ktorým netreba vysávač. Myslím, že dva by mi mali stačiť. A toto je nejaká srandička, ktorou sa to uzatvára. Takže zavrieme a teraz sa to len zroluje a vytlačí sa z toho vzduch. Potom to zaberie menej miesta. Čiže to isté spravíme s týmto.
Mali by tam byť k dispozícii nejaké šikovné práčovne, ktoré to rýchlo vyperú, takže s tým by nemal byť problém. A prípadne sa to dá v pohode oprať v umývadle, testoval som to a veľmi rýchlo sa to vysuší. Tu mám taký uteráčik, nebudem ho veľmi rozťahovať, lebo som ho tam ledva dostal. Je to také niečo ako mikrovlákno, veľmi dobre to pije vodu, je to fakt veľké a tiež to rýchlo schne. Čiže uterák pre prípad, že by sa tam nejaký nevyskytoval. Mám vytlačené letenky, to je samozrejme. V notebooku. No a potom už sú tu len také viac menej drobnosti. Sandále. Lieky, zubná kefka. Zopár náplasky, tam mám nejaký Ibalgin. Toto je filter na vodu. Neviem, či ho použijem, je to skôr taká hračka. A slnečné okuliare. A tu mám tekučiny špeciálne zabalené, aby som ich pri vstupe do lietadla mohol ukázať. Čiže nejaký dezodorant, zubná pasta a dezinfekcia na ruky. To si šupnem dopredu. No a to by malo byť vlastne všetko. Okrem toho teda ešte fotoaparát, ten maličký statív, ale toto by malo stačiť na 3 týždne. No tak uvidíme. Zreportujem hneď po návrate a dám to dokopy s týmto videom a uvidíme.